Došiel som, aby si mi spravila tetovanie. Okej, ale za prachy. Kam? Tuto na čelo, že vôľ. A keď sa zmestí, tak najväčší vôľ na svete. To ti tam tetovať nemusím, pretože to všetci vedia. Lea. Nechceš nejaký Evaldov likérik? Má tam niečo hnusné, pepermintové a niečo, čo chutí ako cukrová vata s pastou. Krása, ty mu vyžieraš minibar? Iba keď musím. Čo je vlastne príjem tých dvoch dosť často. Pokašľal som všetko, čo sa dalo. Si ako stará obohraná platňa. Skús niečo novšie. Lea, fakt je to na hovno. Človek sa snaží všetko napraviť a celé sa to potom strašne, ale strašne doserie. No a že tieto vzácne gény sa naozaj dedia. Ja viem, o čom hovorím. Tiež mám našliapnuté na prúser. No tak sa zdôver, tatovi. Potrebujem prachy. No tak to sme dvaja. A chcem prenajať izbu cez Airbnb. Spálňa hriechu je teraz voľná, takže čo s ňou? To je super nápad. Mama ma zabije. A však nemá sa to ako dozvedieť? Ja som si myslela, že ma za to zvozíš. A prečo? Sám som v biznise s nehnuteľnosťami. Prenajímam byt. Zahodiť šancu získať prachy zadarmo, to by bol hriech. Už teraz viem, že to bude mega prúser, keďže mi to radíš ty. Asi hej. Daj sem ten mentolák. No, ukáž. Fuj! Ej, to je strašné. Ja to poznám, nechcem. Počúvaj, nemal si byť náhodou na dovolenke? Mal. Ale jedna ženská ma pripútala putami o postel a kvôli nej som zmeškal lietadlo. Aha. A Lucia neodletela tiež, kvôli mne. Akým fontom chceš to tetovanie? Hej, dobre, Lea. Veď som ti to hovoril, celé som to posral. Ale toto je dno, Pavol. Tak snáď otec, nie? Ale toto je dno, otec. Lea, povedz mi, čo mám robiť? Zahrab sa 2 metre do zeme. Áno, a kto ti bude platiť alimenty? Nikto, ako doteraz. Fuj, toto je strašné, to je horšie, ako si mi to opisovala. Donesiem si niečo na zapitie. Ale rýchlo. Fuj. Evald je úchylák vo všetkých smeroch. No dobré, ale však toto je dno. Toto je dno. Chúďa Lucia. Dobre, však áno, to viem, ďakujem, daj to sem. Nedám, musíš niečo vymyslieť, vynahradiť jej to. Hej, tak mi daj 2000 eur na novú dovču. Vymysli niečo lepšie ako tá dovolenka. Lea, ty dostaneš Nobelovú cenu za nové riešenia, ktoré sú síce fasa, ale v praxi sú absolútne nepoužiteľné. Daj to sem.